piatok večer, si vonku s kamarátmi, hudba, bar, klasika. Niekto sa pýta, čo si dáš? Namiesto niečoho tvrdšieho si objednáš nealko a nie si jediný. Ešte pred pár rokmi by to vyzeralo úplne inak. Dal by si drink, ďalší a večer by mal úplne iné tempo. Dnes sa to mení. Mladá generácia pije menej než kedykoľvek predtým. Toto nie je pocit ani dojem, toto sú dáta. Mladí dnes skutočne pijú menej alkoholu než generácie pred nimi. Rastie počet tých, ktorí nepijú vôbec a klesá počet nadmerného pitia. Tento trend sledujú výskumníci naprieč krajinami už roky. Napríklad v USA dnes približne tretina mladých dospelých nepije vôbec. Na prvý pohľad to vyzerá ako výhra. Menej alkoholu znamená menej zdravotných problémov a v mnohých prípadoch aj lepší život. Lenže keď sa na to pozrieš bližšie, zistíš, že u mladých sa nezmenilo len množstvo vypitého alkoholu. Zmenil sa celý ich spôsob života. Jedným z dôvodov je aj zdravie. Mladí dnes riešia spánok, regeneráciu, výkon aj to, čo dávajú do tela. Alkohol do takéhoto režimu nezapadá. Aj preto napríklad Svetová zdravotnícka organizácia upozorňuje, že neexistuje úplne bezpečné množstvo alkoholu. Navyše sa zmenilo aj to, čo považujeme za cool. Kedysi bolo cool vydržať čo najviac, dnes je pre mnohých dôležitejšie mať kontrolu, cítiť sa dobre a fungovať aj na druhý deň. Mladí dnes netrávia menej času len s alkoholom, trávia menej času spolu. Kedysi si musel ísť von, aby si niekoho stretol, dnes stačí otvoriť telefón. Správy, videá, sociálne siete, kontakt je okamžitý a neustály. A keď sa mení spôsob, akým sa stretávame, mení sa aj to, čo pri tom robíme. Aj preto ubúda momentov, kde je alkohol prirodzenou súčasťou večera. To ale neznamená, že mladí nechcú zábavu, len ju hľadajú inde. Napríklad viac športujú, cestujú alebo sa stretávajú pri káve a iných aktivitách, ktoré im dávajú zmysel. Zábava sa postupne oddeľuje od alkoholu a možno prvýkrát platí, že na to, aby si zapadol, nepotrebuješ drink v ruke. Lenže práve tu sa to začína lámať. Menej alkoholu neznamená automaticky viac pohody. Skôr naopak. Ukazuje sa, že mladí dnes riešia úplne iný problém. Nie je to otázka, koľko pijeme, ale koľko času trávime s ľuďmi. Globálne dáta ukazujú, že približne každý piaty človek sa cíti osamelo. A keď sa na to pozrieš bližšie, nie je to až také prekvapivé. Menej stretávania znamená menej reálnych vzťahov. Menej momentov, kedy sa naozaj rozprávaš, reaguješ, zažívaš konflikt, smiech alebo trápne ticho. Online kontakt síce nahrádza komunikáciu, ale nie blízkosť. Je rýchly, pohodlný, ale často plytký. A tak môžeš mať pocit, že si stále s ľuďmi, ale v skutočnosti si viac sám než kedykoľvek predtým. Alkohol bol kedysi jednoduchý spôsob, ako si mozog doprial odmenu. Pocit uvoľnenia, zábavy, spojenia. Dnes túto úlohu stále častejšie preberajú iné veci. Sociálne siete, notifikácie, krátke videá. Mozog pritom nehľadá alkohol, hľadá pocit, dopamín. A ten vie nájsť aj inde. Lenže výsledok nie je to isté, čo by sme získali pri reálnom kontakte s ľuďmi. A možno práve tu je ten moment, kde sa to láme. Nie v tom, čo pijeme, ale v tom, ako tie večery prežívame. Si medzi ľuďmi, ale polovicu času tráviš na mobile. Rozhovory prerušujú notifikácie a ticho často zaplní obrazovka. Skúsi to na budúce len všimnúť, či si naozaj s ľuďmi, alebo len vedľa nich. Či ten večer prežiješ, alebo ho len preskroluješ. Mladá generácia pije menej a to je dobrá správa, lenže každá zmena má aj druhú stranu a tá dnes nie je o alkohole, je aj o tom, ako žijeme, ako sa stretávame a či sme spolu naozaj. Zdravší život nie je len menej alkoholu, je to aj viac skutočných vzťahov.